kedy sme ho cvičili. Kto chce? Máte radi hranolky? Alebo čipsy? A placky? Čo majú tieto veci spoločné? Hlavne zemiaky. A ako sa povie zemiak v Tatrách? No predsa grúľa. A viete, ako sa pere v Afrike? Po toku? Takto. Takto sa suší vypraté tričko. Včera je najvzácnejšia bytosť planety. Bez nej tu nebude stromov, a kto ich opelí. Ježiško, darčeky balí. Čo to je? Tak pri vyhľadávaní